Porovnávame úberový výkon 4 lamelových brusných kotúčov zo sortimentu Erhodius. Na tento účel brusíme konštrukčnú oceľ s počiatočnou hmotnosťou 1653 gramov počas 3 minút. LSCF3 z našej Alphaline má zinkokorundové zrno a ponúka dobrú kombináciu životnosti a obrábacieho výkonu. Po 3 minútach bolo odobratých 80 gramov. LSAF 1 z radu ProLine je navrhnutý pre vysokú životnosť. K tomu prispieva zmes poloušľachtilého korundu a ušľachtilého korundu a tiež aj odolný fibrový nosič. To všetko je však na úkor obrábacieho výkonu, preto je po 3 minútach výsledok len 63 gramov. Naše najlepšie produkty vždy patria do radu Topline a poskytujú najvyšší výkon. Ako napríklad Jumbo Long Life Extended s mimoriadne dlhou životnosťou pri vysokom obrábacom výkone vďaka zmesi zirkónu a keramiky. Za 3 minúty uberie 110 gramov a vďaka extra dlhým prekrývajúcim sa lamelám vydrží dlho. Do Topline patrí aj Jumbo Speed. Má však iné zameranie, pretože tu ide predovšetkým o rýchle, agresívne brusenie a najvyšší obrábací výkon. Jeho keramické zrno obrobí za 3 minúty 131 gramov konštrukčnej ocele. Porovnanie kotúčov a zrn. Najmä 3 kotúče vpravo majú na lamelách ešte veľa zrn. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.